Taj Mahal. Túto unikátnu stavbu dal postaviť jeden z najvýznamnejších indických panovníkov, 5. kráľ mogulskej dynastie, ktorá vládla v severnej Indii, ktorí sem prichádzajú z Uzbekistanu. Taj Mahal dal postaviť kráľ Šah Džahán pre svoju milovanú manželku, ktorá zomrela pri pôrode jeho 14. dieťaťa. Takže z veľkej lásky a z veľkého žialu sa rozhodol, že jej postaví takéto nádherné mauzóleum a vznikol pre nás nevídaný poklad Taj Mahal, ktorý dnes chodia pozerať milióny turistov. Stavba Taj Mahalu trvala viac ako 17 rokov a stavalo ho 20 000 robotníkov. Je postavený z najtvrdšieho radžastanského mramoru a zdobený viac ako 40 nádhernými polodrahokammi.